brániaci hráč, idem len okolo neho, no mňa by roztrhalo. Ak by hento spravil trojité salto, tak ja vtedy ho tam ešte len dokopem na tej tráve, lebo to je to, čo chceš. Aby si ho nedobehol, ty počúvaj. No tak to je ďalšia vec. Buchol som pesťou po tom komentátorskom stole, však mi povedz, že jak je to na rade! A výkrik, a to do tej haly zrazu som všetky oči tých 7000 divákov, čo tam bolo, mierili na mňa. Ženy majú slabosť na hokej, odkedy Valabik to robí, tak ženy ešte viac. To som počul aj ja. Ešte viac. Keď je prestávka pre vás, ideš rozprávať, tak oni si spravia prestávku, aby sa mohli pozerať na ten. Ale ty ako hráč, ty ako vieš, že ten... Ty dal 500 gólov, čo to je málo. Oni to video stiahli kvôli tomu, že sú tam tie súdne spory a že to ukazovalo, podľa mňa to ukazovalo pravdu, tú realitu. No určite áno, ale vieš, že tam v zákulisí sa dejú také veci kvôli... Že sami proti sebe byť. Presne tak to museli stiahnuť. A zdravíme vás, vážení diváci a diváci, nielen poslucháči už, a stále si na to zvykáme, ale bavíme sa tu o videu, ktoré NHL sama vyrobila a sama spustila, sama dala von a potom ho stiahla kvôli, ak som tomu dobre pochopil, súdne spory o zraneniach? Súdne spory o zraneniach. Veľa hráčov sa teraz súdi z NHL kvôli tomu, že boli nútení hrať zranení a hlavne takisto aj kvôli otrasom mozgu. No len, dobre, a teraz je otázka, že ako boli nútení, lebo ty si to hral, tak mňa nikdy, ja som tiež hral cez zranenia, určite aj ty, ale nikdy neprišiel nikto za tebou, že musíš nastúpiť. Jednoducho, ten tlak tam je vyvíjaný. Je tam taký nepriamy tlak, pretože keď už sa dostávaš vlastne z toho zranenia, keď už si tak skoro pripravený hrať, tak ťa nepriamo tlačia, aby si nastúpil. Ja to poviem z mojej strany. Ja keď som vedel, že bojujem o pozíciu 6. obrancu v tom týme, že buď budem hrať, alebo ma zastúpi 7. obranca a celá moja kariéra bola taká a bol som zranený, no tak som si sakramensky dal pozor na to, že aby to bolo zranenie, cez ktoré už ozaj nemôžem hrať. Si myslím, že hokejisti celkovo sú tvrdí chlapi. Nechcem dehonestovať nejaké ďalšie futbal. Športy. Futbal. Presne na to som myslel. Nie, že by som ho dehonestoval, ale veľakrát sme videli zábery, keď hokejista dostal puk do tváre, dal si to zašiť, išiel naspäť hrať a veľakrát sa stalo, že futbalista dostal loptu do brucha a chytal si tvár a bol na zemi 30 sekúnd. Toto ma zaujíma, lebo to dúfam, že rozoberieme aj s našim hosťom, pretože mňa reálne zaujíma aj jeho názor, keďže je to človek priamo z futbalového fachu a zaujíma ma aj to, že čo majú futbalisti s tvárami, keď čokoľvek tam môže byť obšuch, ide lopta 3 metre od teba a chytí sa za tvár a začne 17 kotrmelcov tam spraviť. Uvidíme, čo nám k tomu povie, ale poďme si ho trošku predstaviť. Ak sa vraví, že z východu nikdy nič dobré neprišlo, tak tento rodák z Prešova si zjavne vydobil výnimku. Už viac ako 20 rokov nás jeho hlas slovenskej televízii sprevádza futbalom, biatlonom a v podstate všetkým, k čomu sa dajú súpisky a pravidlá naštudovať do jednej hodiny. To, že komentuje on, spoznáte po pár sekundách. Nerozumiete polovici cudzích slov a z ničoho nič ste pri popluhárovi. Je jediným človekom odčia z pražského centralizmu, ktorý si v televízii mohol dovoliť povedať: držte hubu tam v tej Bratislave. Východňarský prízvuk si to zaujímavé. Jeden z najlepších športových komentátorov u nás, moderátor a futbalový fanatík Marcel Merčiak. Marcel, vitaj. Čo to tu rozprávaš? Ahoj. Marcel, čau. Ale ty prepneš, ahoj, radi ťa vidíme. Prepneš do tej východniarčiny ešte a hlavne, keď si trošku vytočený, že? Hlavne mimo mikrofónu, tedy. Vieš čo, keď si myslíš, že si mimo mikrofónu. Našťastie. Dostaneme sa k tomu. Mnohí sa ma to pýtajú, že ako je to možné, že to necítiť zrazu pri komentovaní, keď sa so mnou v civilnej reči bavia. No, ale snažím sa, neviem, je to nejaký možno vnútorný software, nejaké kontrolky tam zrejme blikajú. Ty ten software máš neuveriteľný, no to áno, hlboký. Ale keď sme pri tom vypnutí, ja si ťa pamätám, majstrovstvá sveta v Košiciach, to každý mi hovorí, však počkaj Marcel, lebo ja hovorím, že aký kľudiac, ja si ho neviem predstaviť. Boli reči, že na porade v RTVS, ako v športovej redakcii, ako sa vieš rozčúliť. Ale Marcel, však to je
takýto distingovaný tak pán. My sme tak okolo seba prechádzali, zväčša sme sa len tak pozdravili na kávičke. No tak ja som mal v prvom rade obrovský rešpekt. Aj ty, aj Paľo Gašpar som vás prvýkrát videl v RTVS. Postaví z televízie a samozrejme hlava, počítač a vnímaš tých pánov a zrazu komentujem spolu, alebo spolu komentujem hokej v Košiciach. Marcelovi sa niečo nepáčilo a zrazu červený gombík, aby ho nebolo počuť von a východňarčina spustil úplne a potom a sme naspäť a všetko je v poriadku. Ja som si to mohol dovoliť, boli sme v Košiciach. No ale neviem, či zachytil našu debatu, keď sme sa bavili vlastne o hokejistoch a futbalistách. Ohovárali ste futbalistov, počul som. Áno, a viem, že ty si na to trošku citlivý. Trošku áno, lebo každý šport je svojím spôsobom mimoriadne náročný a pri futbale a pri hokeji, čo sú navyše naše národné choroby dve. Tak, futbal číslo 2, hokej číslo 1. No, asi máš pravdu. Chvála Bohu, počuva, ale dúfal som, že dostanem za hokej. Viac je futbalistov vždy tak, bolo a bude. No, tak to je pochopiteľné, hej. Takže áno, počul som to. No. A môj názor má povedať? Áno, poprosíme ťa. Čo sa týka filmovania, neznášam to. Myslím si, že Medzinárodná futbalová federácia FIFA zavedením VARu urobila obrovský krok dopredu. Vieme už posudzovať, či gól bol, nebol, bol offside pri gole, nebol offside. Super vec. Ale myslím si, že keby zaviedla ešte VAR smerom práve k týmto divadelníkom typu Luis Suárez, Neymar, a to hovorím samozrejme tých najväčších, najväčších, tak bolo by to super. Nemuselo by sa to riešiť počas zápasu. Stačilo by po skončení stretnutia dodatočne dať disciplinárny trest. Nebude hrať 3-4 zápasy, lebo je to absolútne nešportové správanie. Ja, my sme minule rozoberali fair play. A toto je pre mňa nefair play, lebo ja ako brániaci hráč idem len okolo neho, no mňa by roztrhalo. Ak by hento spravil trojité salto, tak ja vtedy ho tam ešte len dokopem na tej tráve, lebo to je to, čo chceš. Aby si ho nedobehol, ty počúvaj. No tak to je ďalšia vec, ale ako náhle by musel prísť on ku mne, jak na lade, vieš, keď som stal pred tou bránou a oni tam chceli prísť pred tú bránu, neboj sa nič, ako oni vedeli, odkiaľ sa dávajú góly. Tam som si ho počkal, ale to sa mi zdá strašne férové a hlavne, keď my sa bavíme často o príkladoch pre deti. Lebo dnes už vidíš 10-11 ročné deti, ktoré opakujú všetko a to sú aj tej trojité salta a chytanie sa zatvára. Áno. A to sa vo futbalovej komunite sa to nerieši toto? Myslím si, že sa to rieši vo veľkom najmä tí chlapci, ktorí sú obrancovia, tí tzv. Tvrdší muži, tak určite to nemajú radi. Martina Škrtela. Ja v tomto smere strašne uznávam Martina Škrtela. Dokonca si myslím, že keď si spomeniem na ten zápas, čo sme vyhrali so Španielmi 2-1 doma v Žiline pred 6 rokmi, a spomínam si, okrem toho, že góly samozrejme človek nikdy nezabudne, aké sme vtedy dali, aká bola eufória. Prvý dal Ďuro Kucka z priameho koku, Iker Casillas v 13. minúte chcel vyraziť a prepadlo mu to cez ruky a potom v 88. minúte z toho najmenších až na ihrisku hlavou rozvedol po krásnej akcii. Ale čo si najviac budem z toho zápasu pamätať, sú súboje Martin Škrtel versus Diego Costa. Diego Costa je rodený Brazílčan, to má taký zezžený chlapca z favely, ale nikdy nefilmoval, ale vždy bol tvrdý proste. A ich súboje vzájomné, to bolo, pre Martina to bol ideálny hráč. Poď do mňa. Ja sa to rád pýtam ľudí práve takýchto, lebo pre mňa je ťažké vysvetliť, čo znamená šport. Ľuďom, ktorí možno nikdy nešportovali. Ľudia, ktorí možno robia rozhodnutie ohľadom športu. Prečo šport? Dvoma vecami sa buduje spoločnosť ako taká. Vzdelaním a športom. Šport učí aj tú vzdelanú mládež, alebo vzdelávanú mládež k tomu, najmä v kolektívnych odvetviach, aby sme sa vedeli v spoločnosti správať, aby sme vedeli spolu vychádzať, aby sme sa naučili strašne veľa v rámci komunikácie. To je to, čo ti škola nedá. A samozrejme ďalšie, možno ešte primárnejšie veci typu, že spoločnosť je zdravšia, keď športuje, keď sa hýbe. O tom nemusíme hovoriť, veď to neobjavujeme teplú vodu. Takže u nás sa stala jedna strašne zlá vec po roku 1989. Že vlastne telovýchovný systém, ktorý tu bol, a tá telovýchova to nebolo len preto, že idem vyhrať robotnícka trieda a pracujúci ľud nad inteligenciou, ale jednoducho bolo to práve kvôli tým veciam, ktoré som pred chvíľočkou spomínal, preto to bolo tak do popredia dávané a my sme to úplne utrhli. My proste, ja to opakujem stále, u nás učitelia telesnej výchovy sú v zborovniach najväčší outsideri. A prečo? Nehovoriac o tom, že obrovské množstvo detí je zrazu oslobodených od telesnej výchovy. No, tak to... Už to tu padlo v predstavovačke. Vieme, že máš povesť veľkého nerváka a občas to vinou zvukovej techniky praskne. Ešte pred rohovým kopom. Prosím vás, držte hubu tam v tej Bratislave. Prestáňte, všetko tu počujeme.
Takže si zabudol sa vypnúť? Ja som sa vypol, ale nevypol som Maja Zemana, ktorý sedel vedľa, jeho mikrofón bol zapnutý, preto je to také tlmené. A stalo sa to, že komentuješ a zrazu v tom ľavom uchu, v pravom máš ruchy zo štadióna, v ľavom počuje seba, ale zrazu som nepočul seba, ale počul som, ako sa ľudia v režii rozprávajú, že toto tam dáme, potom pôjdeme s tým a tak. Máme takýto ten brblafón, že sa vypneš vlastne a hovoríš to komandom vlastne do režie, tak som ich upozornil na to. A oni mi dodnes tvrdia, že oni sa o ničom nebavili, že oni tam ticho sedeli, tak hovorím, potom ja som asi nejak... Počul som niečo z vesmíru zrejme. A v tej 41. minúte to došlo až do tejto fázy, ale naozaj... Ja viem byť nervózny, ja viem vybuchnúť a veľmi rýchlo. Prudkosračkovo, ako hovoríme u nás. Ako? Prudkosračkovo. Ale každopádne mohlo to byť horšie. Namiesto tej huby to mohlo byť iné. To práve si hovorím, že neviem, ako ma osvietilo, že proste takéto výrazové prostriedky. Len takéto. Áno, ale je to väčšinou kvôli tomu, že ti záleží na tom, aby ten výsledný produkt bol čo najviac dokonalý, čo najviac profesionálny. Tak viem si predstaviť. Ja to myslím, že každému v nejakej práci dokážeš tolerovať. Nehovorím, že nie, že neschopnosť, ale proste niečo, že niekomu niečo nevidí. To je normálne. Nie sme ľudia, hej. Ale proste, keď na niečo upozorníš, a nie raz, ale dvakrát, ale trikrát. Tak potom prichádza východňarčina. Tak. Stalo sa mi na olympiáde v Sydney. Som komentoval športovú gymnastiku. A to bolo tak, že keďže tam bol začiatok toho prenosu, ja neviem, o 10. alebo o 11. hodine predpoludním, tak tu bola hlboká noc. Hej. A nerobil som si ilúzie, no tak v tej režii, ten režisér Marcel, že o chvíľu komentuje, zomre, o 10 sekúnd si vonku. A vedeli, že teraz ja budem 2 hodiny komentovať, no tak zaspali a zvukár to tam mal naťahané, OK. A teraz stalo sa to, že my sme mali, máš ten medzinárodný signál, medzinárodný výstup, ale komentátorom nejak nedopatrením v tom voze, ktorý to chystal, sa proste niekto niečo prepol a videli sme všetci, my takto na seba pozerali, sme videli iba jedno z tých 6 náradí. Len bradla. A nevedeli sme, že čo teraz čo v tom prenose je, či sú tam prosné, či sú kruhy, či je to alebo ono. A tak som tak neupozornil tú bratislavskú režiu, že poprosil by som kolegov v bratislavskej režii takto na diaľku do Sydney, aby mi povedali, ktoré náradie v tejto chvíli vidíte vo vašom priamom prenose, pretože my tu všetci vidíme cvičiť Juhokorejčana na bradlách. A bolo ticho. Tak potom som Juhokorejčan docvičil, áno, Juhokorejčan na bradlách dostáva takúto známku a rumúnsky gymnasta v cvičení na koni na šírku takúto. A poprosil by som ešte raz do Bratislavy, mi tak ne... A keď som to urobil tretíkrát... Ale to už sa stupňovalo na tretíkrát, tak zrazu sa zobudil ten režisér a hovorí mi, že... Čo, aký máš problém? Hovorím však, hovorím, a bradla tu len vidíme a určite... Čo teraz vidíte? Kto cvičí? A on že, no, cvičí tu nejaký... A teraz Rus... Nechcem povedať, čo som bol. Buchol som pesťou po tom komentátorskom stole. Však mi povedz, že aký je to náradie! A výkrik. A to do tej haly zrazu som všetky oči tých 7000 divákov, čo tam bolo, mierili na mňa. Rovnako všetci komentátori, že čo za besného psa tam sedí. Preto je strašne veľa vecí. Myslím, že ich plný internet. A vy ste si to aj preberali potom v tej redakcii športovej? Vždy sa rehotalo na tom, hej, že áno, keď niečo vypustil. Áno, že bola to aj interná zábavka. Aj. S Mírom Michalechom, s Ivanom Niňajom. Ivan bol zázračný v tom, že on nevedel počítať cez desiatku. To znamená, keď bolo niečo 65 plus 54, on to nevedel vyrátať. A stalo sa mu to na Tour de France, kde vieme, že od toho roku 2012 sledujeme Peťa Sagana a všetky body, čo kedy získaval. A tiež takto bola rýchlostná prémia. A Ivan teda prešli cyklisti tou rýchlostnou prémiou. No tak 20 bodov na rýchlostnej prémii získal Alaphilippe, teraz vymýšľam. A Peter Sagan na 3. mieste, za to má 15 bodov, no a celkovo mal zatiaľ v poradí mal 177, takže teraz k tomu prirátame 15 bodov, takže v celkovom poradí by už mal mať. Áno, sami vidíte, že vo Francúzsku je dnes veľmi, veľmi teplé počasie. Ale to je to umenie sa nejako z toho vysomáriť, lebo naozaj veľakrát príde, ja vás obdivujem. Ale nie, on bol zázračný v tom, hovorí, že vieš, Marcel, my sme komentátori, my musíme vedieť okomentovať aj Lomnický štít. Keď komentuješ nejaké fakt svetové zápasy a keď ten futbal je tak dobrý, že či sa aj pozeráš na ten futbal ako fanúšik. Vieš, že či zabudneš niekedy v tom... Ano, lebo ja keď sedím na striedačke niekedy a pozerám na ten zápas, tak niekedy vlastne tí chalani hrajú tak dobre, že ja len kúkám. Mm-hmm. Ale aj sa pozerám na ten hokej a potom niekedy aj zabudnem ísť na ľad. Vieš čo, vždy pre mňa znak dobrého zápasu bolo to,
že keď som si uvedomil, že už je 30. minúta, alebo už sme tesne pred koncom polčasu a ten zápas išiel ako gula proste, že sa hralo z jednej strany na druhú, keď sa málo fauluje, keď je málo prerušení, tak ako v hokeji, toto proste to pre futbal platí to isté. To je to také, aj to také tvoje privilégium, že ty to môžeš komentovať. Keď sme boli s vami na tej Vancouverskej olympiáde, ten turnaj, síce turnaj storočia bolo Nagano 98, lebo prvýkrát NHL pod piatými olympijskými kruhmi, ale Vancouver bol najlepší hokejový turnaj na olympiádach, to mi nikto nikdy neodoprie. Proste to bol aj ešte v kolíske hokeja a tamto vidieť tú emóciu a zažiť Kanadu s hokejom, to bolo niečo, to teraz mám zimomriavky do tejto chvíle, keď hrali s Rusmi štvrťfinále, keď hrali finále s Američanmi, keď hrali s nami to semifinále, že ako sa Kanada chvíľku strachovala. Kanada sa bála. Tak toto bolo najväčšie víťazstvo nášho hokeja, si myslím. Možno ešte aj viac ako ten titul majstra sveta, aj keď po tej emotívnej rovine a v tom všetkom, čo to znamenalo pre našu vlast, pre ľudí doma, tak určite ten titul je vyššie, ale hokejovo, podľa mňa, toto bolo viac. No, ja už som to spomínal, že tam sme si to pokašľali. A to nevadí. No, počúvaj. Vadí. Tak určite vadí. Ho to bude mrzeť, ale na druhej strane pre tých divákov ten spôsob hry, ako tých hráčov... Nedávno sa ma pýtali na Pala Demitru, že ako si na neho spomínam, tak hovorím na Pala ako na veselého človeka, ktorý mal trošku smutné oči, ale zároveň ako na hokejistu, ktorý mal víťaznú mentalitu, lebo však ty si ho poznal, on chcel vyhrávať, ale on vyhral strašne málo vo svojom živote. Vo svojej kariére proste nebolo mu to súdené, ale Palo zostane podľa mňa preto u ľudí taký nezastupiteľný, lebo sú športovci, ktorých si ty vážiš a ktorých máš v popredí, lebo dali veľa gólov, lebo majú veľa trofej, lebo strašne veľa vyhrali. Ale sú tí, ktorí nevyhrali nič, ale napriek tomu to boli páni hokejisti, páni futbalisti a ľudia ich milovali. A toto myslím, že 38 na tejto strane jednoznačne dominuje. Určite áno, a to si myslíme všetci traja. Keď trošku zmením, medzi tie nezabudnutelné zážitky tvoje, pravdepodobne patril aj postup na šampionát v Afrike. No to je jedna z najväčších vecí, áno. No a máme dôležitú otázku, pretože chceme preložiť jednu vec a môžeme sa na to pozrieť. Marek Hamšík sa globte nedostal, Pekarik, áno, áno! Áno, Blaho, vy čo veríte v náboženstvo zvané futbal, blahoslavený ty, ktorý v tejto chvíli veria, že je to pravda. Slovensko postúpilo. Majstrovstvá sveta 2010. Vám kele, Ensanzia Afrika, Kenáka, nastal náš čas. Slovensko je tam. Slovensko postúpilo na záležitosti. No, wow. Znel tak. Si spokojne. A stál si pri tomto, či áno, sedel? Teraz som už. V tej chvíli som stál. Ale to je krásne vidieť, že toto je človek, ktorého ten šport baví, lebo takúto emóciu ty umelo nevieš vypustiť do toho éteru. Tie zimomriavky, ktoré tým človeku vieš dodať, musia byť autentické. Proste. Komentátor si musí uvedomiť jednu vec, že keď príde veľká chvíľa, nemôžeš byť obyčajný. Prosím. Karolovi Polákovi, keďže mal ten svoj hlas, to, čím magnetizoval divákov, stačilo povedať v Belehrade po panenkovej jedenástke, po tom dlobáku, gól, sme majstri Európy na rok 76. Bodka. Nič viac nepovedal, ale to možno bola emócia tej doby, že proste áno, žilo sa v inom štátnom zriadení, proste inak ľudia to vnímali. A bolo to 15 miliónové Československo, ktoré zase v tej futbalovej Európe až také zle nebolo. A vtedy jediný raz sa vyšplhalo na ten európsky vrchol. Ale my sme 5,5 miliónová krajina, ktorá si takéto veci musí vážiť. A myslím si, že toto sa bude premietať, alebo bude sa na to spomínať aj o 40, aj o 50 rokov. Preto aj to, čo sa stalo pri tomto priamom prenose o pár minút neskôr, keď Ľubo Hlavena v rozhovore s brankárom Janom Muchom boskal rukavice, to si ľudia zapamätajú, na to nikdy nezabudnú, že a toto tam spravil ten Hlavena. On toto, mne vtedy volali asi o 2 dní alebo o 3 neskôr z nejakého denníka rozhovora, čo si myslím, že Hlavena, to je, že Jaromír Bosák, že ho v českých novinách, český komentátor, že ho nejak zvozil, že proste ho kritizuje. Však prosím, neho kritizuje, hovorím, pre mňa urobil jednu fantastickú vec, ktorá bude spojená s tým snehom, s tou fujavicou, s tým, ako sa so žltou loptou hralo na snehu a vyhrali sme a ten Merčiak tam niečo po africky kričal a potom ešte Hlavena boskal rukavice. A Vlado Weiss v rozhovore rozcítený, kde mu nebolo rozumieť možno ani poriadne dve slova, videl si na človeku tú eufóriu, tú radosť. A to je to, že pravá, úprimná emócia, eufória nemôže byť kritizovaná. Keď sme vyhrali majstra sveta v hokeji,
Postup do finále? Kupujte televízory? Áno, Stano Štefánik proti Švedom po citronovom gole. A to sa zapamätá doteraz. Áno, áno, kupujte televízory. Ale ženy majú slabosť na hokej a zistil som aj na základe tej partie rodín, to sme rovesníci, čo sa stretávame, väčšina z nás pochádza z východu, že odkedy Valabik to robí, tak ženy ešte viac. To som počul aj ešte ja. Ešte viac. To počul Lebo som aj ja. Ty, viem. Si všimol jeho takúto základnú techniku. Musí sa mu takto dá ruku. A keď Paolo Gašpar alebo Tomáš Košec, alebo sa ho niečo spýta, tak takto, vieš, tým pohľadom. Adonis tam sa zrazu prihovára s tými osmi, a tak dlhá myšlienka to musí to byť. Palina hovoril Gašpar v podcaste, keď sme ho mali. Ale Gašpar nič neví. Borisko rozvedie, ako vznikol šport. Olympiáda začala v Atenách a potom to... Obyčajne, keď je prestávka, tak ideš niečo robiť. Nám futbalistom si urobil medveďu službu. Ale ženy majú prestávku, keď sa hrá hokej, ale keď ide prestávka pre vás, ideš rozprávať, tak oni si spravia prestávku, aby sa neviem, či je presne tak, ale ty ako hráč, ty ako bývalý hráč, ty vieš, že ten... Dárno si pridal 500 gólov, čo to je málo. Ty vieš, že ten gól... Boris nedal ani jeden, ale... Ja viem, nechcel som to tu rozhodať. Ale ten bola, to ramienko tam dá, vieš. Ty vieš, že ten strelený alebo inkasovaný gól nezačal 2 sekundy pred tým, ako bol puk? Sa nezačal. No. Borisko, toto musíme pilovať tuto v Borisovi a Bramborovi. Bavíme sa to aj s našimi hostiami o autách, aké autá majú radi, aké motory majú radi. Má to 4 kolesa. Áno, máš vodičak? Mám, od 93. roku mám. Motorom neviem, ja proste výkon, kone, toto, ne, čo to je, neviem. No, obrovský panočík. Tak to ja spýtam, tak logicky asi nerád šoferuješ. Prečítaš ja niečo, viem, majstrov sveta Formule 1 ovládam. Keď mi povieš rok, ja ti poviem, kto bol majster sveta od roku 1950. Každý jeden rok viem. Toto 1967. Viem. 1967 bol majster sveta Novozelandian Danny Hulm na Brabhame. Jack Brabham, majiteľ, jazdil tiež a ten skončil celkovo druhý. V tom čase už bol trojnásobný majster 82, sveta. 82, keď som sa narodil. Keke Rosberg. Vyhral iba jednu jedinú veľkú cenu Švajčiarska a jazdenú v Dijone vo Francúzsku. Za celú sezónu vyhral jednu jedinú. Otec Nika Rosberga. A Nico Rosberg. 86. Čo? Nico Rosberg, kedy? 86 bol majster sveta Alain Prost druhýkrát a Nico Rosberg bol pred tými, teraz máme 2020, 18, 17, 19, 18, 2016 bol majster sveta. Potom skončil? Potom skončil, nie, no. Počúvaj, ty si doma je hlava mapa. Toto viem, ale čo sa v tom motore deje, to ja neviem. Posledná skúška, ideme na súťaž, 1970. To bol jediný majster sveta in memoriam Jochen Rindt. Zabil sa v tréningu veľkej ceny Talianska v Monze. Boli ešte 4 preteky sezóny a Jacques X, jeho najväčší rival, z Ferrari ho nedokázal prebehnúť. A Jochen Rindt jazdil za Lotus. Niki Lauda, koľkokrát vyhral? 3x 75, 77 a 84. Dvakrát z Ferrari a raz s McLarenom. Poďme súťažiť, pretože v niečom tento pán nemôže byť dobrý a mám taký pocit, že to bude fyzická aktivita, ktorú sme si pre ňa pripravili. Ježišmária. Marcello, predtým ako začneme, podpíš prosím ťa nám na pamiatku tento puk, okay. Pretože každý z našich vzácnych hostí nám tu nechá takúto pamiatku. Spomínal, že je lavák. Dôležitá informácia, ďakujeme veľmi pekne a nie len tento podpis nám to dalo aj vedomosť toho, že si neklamal a že naozaj si lavák. Mm-hmm. Takže súťaž bude spočívať v tom, budeš si brať po jednom puky, kľúčové, po jednom, svojou pravou rukou, svojou slabšou rukou. Ježiš. A jednoducho pôjdeš po farbách. Čiže raz jedna, raz druhá farba, čo najrychlejšie postaviť vežičku alebo komínik z tých pukov. My ti to budeme časovať. Je to veľmi jednoduché. Ja viem, takto že som do slobca? Alebo... Do slobca po jednom. To je, ktorý spomínal, Adela má najlepší čas. Dobre. Takže priprav sa, pozor, štart. Prečo modlí? Nechaj sa zmýliť, Marcel. Pú, ale toto je veľmi pomalé, Marcel. Poď. No, to... máš tam dva červené, máš tam... Poď. Ma milíš, ty. Ja ťa nemilím. Hokejista. Čaká na dávko, že ty hokejista. No. Pekne, poď. No, už ti môžem povedať, že ten čas... To je slabý, čo? Stop. No, 29,03. Keby si neúčal tam. Ale ja som účal aj pri iných, museli sme to trošku. Ti, že... Ale máme, že jediná žena, tá je na čele. Takže nejaká to prepojenie tých,
tých hemisfér s tou slabou oni rukou. Oni vedia robiť viac vecí ako... A to je pravda, že vedia... 29,03. Ale statočný výkon. S nohami by to bolo lepšie. Uževnatý. Každopádne ďakujeme, Marcel, že si prijal pozranie do Borisa Brambor a trošku si nám tu dal na frak človeka športových vedomostí a veľa tvojich zážitkov, takže tešíme sa. Ďakujem pekne, vy ste mi dali na frak niečom úplne inom a ja som veľmi rád, že najmä ty teda, že si dával na frak nám všetkým, ktorí sme neverili, že Slovák môže toľko gólov dávať. Ďakujem. Marcel, vidíme sa. Len to poupravím, na frak si dal sám a bolo to maximálne nevhodné, tá narážka na góly. Poďme tipovať. No a ideme na tipovačku, Borisko. Máme tu Ligu majstrov. Lipsko hrá doma proti Paris Saint-Germain. Dvojka. Dvojku? No rovno? Tak, na Neymar, no, na Mbappého? Určite. Áno? No tak toľko už viem, v tejto hlavičke to mám usporiadané, čo sa futbalu týka. Akože ja viem o všetkých futbalových kluboch, sa ma opýtaj. No chcú im oplatiť prehru minulého roka, takže... Áno. Parížu vedel. Vedel si to aj toto? Hej, prehrali 0-3 sa mi dá. Peknú nápovedu som si dal. Tak ja viem presný výsledok, takže... Dvojka, ja tiež dvojka. Opakuješ. Maroško, Dortmund hrá s Bayernom Mníchov. Borussia Dortmund hrá doma s Bayernom Mníchov. No, dávam na Bayern. Mimochodom je to najväčší šláger nemeckej ligy. Takže... Tak pochopiteľne. Ja viem o futbale pochopiteľne, veľa. Pochopiteľne. Ja viem o futbale veľa. Na nejakého Borbelliho. Ale na Lacka mi nesie, haj, pozor. Dobre. Lacko je top. Dvojka. Dobre, tam sme obidvaja. A špeciálny zápas môžete tipovať na facebookovej stránke Fortuna, stavte sa a môžete vyhrať. Manchester City Liverpool. Premier League. Liverpool vyfasoval v poslednom období peknú nakladačku, ale ja si myslím, že sa z toho dostali a budú hrať oveľa lepšie, takže dávam dvojku. Jednotka, Man City. No a nezabudnite si nás pozrieť aj takto o týždeň a nezabudnite na predĺženú verziu. V sobotu po 22. Áno, pekný večer ešte. Borisa Brambor.